počúvateľ môjho prvého videa na tomto kanáli. Rozhodol som sa, že ako prvé video bude Poppy Playtime. Ak chcete, aby som s touto sériou pokračoval, veľmi rád by som pokračoval. Takže mi verte, že by som pokračoval veľmi rád. Môžeme začať. A ešte jednu vec. Ak chcete aj inakšie série, kľudne mi povedzte. Budem veľmi rád. A ako viete, ideme hneď začať s Game Boom. A začíname. A ešte jednu vec, predtým, než začneme. Čo by ste radšej chceli? Po anglicky, aby som rozprával? Lebo vieme ja tak. Hello, good morning, how are you? Alebo po slovensky. Alebo po česky. Takže si vyberte. A ja už idem začať. Oj. Mám skipnúť? Neskipnem. A ak mi neveríte, že tu ja hral, aha. Vidíte to? Môj tablet. Takže už mi musíte. Ale mu dáte text. Nie, no, dobré, idú bomby. Prestaň tu kričať, dobre? Ty ma ľúbiš? Dobre, super, dobre, čo? Môžem to mi skipnúť. Super. Playtime quality. Oh, If you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. To je lacné. Dajte ma tam. Je mi jedno, či je tam Huggy Wuggy. Dajte ma tam. Ja chcem tiež za 2,99 tam ísť. Ty vole, také lacné. No ďakujem. Ja. Ja som to mohol vedieť, že prečo som to nedal. Prečo som nedal skip? Prečo? Idiot. No, super. Začíname teraz fakt a budem teraz bez otázok. Začínam. Ja som nepozeral tejpky. Zelená, rúžová a červená, žltá, rúžová. Neviem. Technológia. A to fakt je tučný graf. To je pekný tučný. Kedy vyrábali tak celé vyzerá na otázku? V roku 2930 či v roku 2500. Bo taký rok ani nevyzdel. Bomba. Dobre. A mám otázku, viem, že to bude čudné. Ale nebojte sa, nie som racist. Prečo všetky tieto stoličky sú modré a jediný tento stolik je čierny? Ešte raz, nechcem byť racist. Prečo?
Jasne, bereme si hračku. Ďurace. A kto vie, tak v tejto hre je limón, ale ja ho nejdem zobrať, lebo to je hard. V trojke je hneď, a v štvorke je najľahšie. Tu si zahráme niekedy. Alebo keď chceš. Hej, položti ho. Hagi Wagi. To je dobrá pesnička. Mister Lombokla. Ukážem vám taký glitch, čo zabudli. Videli ste ho tam? To na videu je vidno, ale ja som to celkom videl. Tu stal, a keď som to... Je tu napísané tému. A tak je tak. To mi dačo malé, Nie, Hagi Wagi je z tému. Toto je tému Hagi Wagi. To je real Hagi Wagi, a to je fake Hagi Wagi, myslím si. Chcel som ísť. Nemôžem ísť tou druhou stranou. Asi mohol nechci prísť. Asi to pôjde aj tak byť do štvorky. A prečo je tu kysmys, keď sa ukáže až štvorke, až štvorke. Aj štvorke má malý syn time na štvorke. A štvorke má neviem skoro. Aj v pečke bude, ale kto vie. A mimochodom, v deň, keď vám toto vyjde, tak už to bude jeden deň. Ale pre mňa je to teraz 2 dni. Dokým vyjde chapter 5. Ale pre Bože môj, pre Boha. Nevral, že som až taký krátky človek. Ty si... Jaký bastard? No, super. Nie si bastard. Ty si pekný chlap. Ešte čo tam? Ja si istý, že tam není. Tak potom môže byť tu. Tu nevidím. No tak posvieti. Áno, speedrunujem ju. Snažím sa aspoň. Hagi Wagi nie. Nie Hagi Wagi nie. Hagi nie. Nie Hagi. Please nie Hagi Wagi. Mamička. Parkourista. Ja som normálne parkourista, jumperista. No. A mňa napadlo, čo keby sme urobili takú istú sériu ako Porty, Random Horroriek. Na počítači, nemám len tú, tablet, ale aj počítač, tak mám stiahnuté veľa random horroriek, ktoré som nikdy nehral. Takže, ak by ste takú sériu chceli, píšte v komentároch. Ja som chlap či žena? To je čudné. Nie, počkaj. Ja si to chcem sám urobiť. A jasne, že vám toto ukáže sa ako celé video, lebo ja nie som ako vaši youtuberi a skemerovia, že si to dávajú tam kady, že aha, tu som veľakrát zomrel,
musím to renewnúť, aby sa to bolo lepšie. Nie. Ja budem normálne v YouTube. Čo? Proste chcem len to zomerať, tak zomerať tam. No, tak to už môžem povedať. To je ľudská hlava. To môže... A to je oko ľudské, počkej. No. Ona sa na mňa bude kúkať, keď budem skákať dole, no. Needs power, Umyj si ruky. Keby to aspalo, make a mak Frende. Deixa eu ver. Skoro som spadol, by som začal kričať. Yes. Kde mám začať? Neviem. A toto keby sa stalo v trojke alebo v dvojke alebo v štvorke, dvojka ani tak nevadí, ale v trojke a v štvorke. To som kúkal. Ja viem, že to dokážete vidieť, ale taký jumpscare som dostal, nie až taký veľký, ale dostal som jumpscare, máme. Ma to hodilo späť. Myslím, to je čo? Iba na okružku? Dobre, to je na okružku. To som si iba teraz všimol, on sa na mňa kúka. To máme. On to iba polinejtovalo. A v tejto verzii tejto hre to bolo tak, že už tu si to mohol zobrať a tu si mohol prejsť. A vyzeralo to, že to opravili. Takisto bude aj Garden of Pampam séria. Prečo nikto nevšimol? Kde to ide? Ako v dvojke, a teraz keby z tohto vypadlo. I 4. A tu je hračička. Tí, čo vedia, tak viete, čo sa stane. A tí, čo nevedia, tak nevedia. Dám sem hračku, to si myslím. Prosím, tam nič není, lebo sa chcem byť ako malá dievča. Mám tam prejsť? Asi hej. Mama. Mama, nie. No poďme, ja sa to nebojím. A kde sme safe? Aspoň na 11. Mama moja mamička, ja chcem mamu. Mamička, ja letím. On je za mnou, ja som skôr myslel, že je to iba tak. Ja som iba očítal. Keď som ho videl, tak som dostal infarkt. Nie, ja zomrem.
Otvor. Otvor to. Infarkt mám. Fú, moje srdce buší. Moje srdce. Ajajaj. Čo mám robiť? Čo kde? Krabica. Čo sa ťahne? Čo ti tam zostala? Tri si to. Alebo ešte to tí, čo sú mŕtvi. Veľmi, veľmi dobrá. Uznávam ti. Najlepší v celom svete. Čo je tam hore? To aj tam nás mal česovať? Či som iba urobila takú šurtkatu? Podľa mňa. Nie. Všetky to proste pobíjem všetko. Je to mašina, ktorá kiluje, sa bere kilnuté veci. A za všetko, čo mi treba vedieť. A to skeby váhať, by som dostal infarkt. Haj. Neviem, kade. Ako veľmi veľké. Mimochodom na Windowse. Papi! Nie. Čo za... Mám to? OK. Otvorte dvere. To sa ju dá vidieť. Ja ju vidím. Dobre. Toto je prvá hra. Chapter 1. Možno ešte dneska, ak stihnem, natočím chapter 2, kde mám. Ale fakt chcem vedieť, do chapter 3, či mám rozhrať po slovensky, či po anglicky. A dáme si také intro, že furt budem na konci niečo hravať. Tak moje intro bude, outro bude a intro bude. Intro bude Brovský a outro bude Skibidák. Nie, čaute. No proste iba čaute. Tak čaute a uvidím vás v ďalšom videu.